Nebojte sa, to je Lina. Budeme dnes hovoriť o dvoch takých kľúčových slovách. Ale skôr by sme trošku začali tak rozmýšľať o týchto dvoch slovíčkach. Čo evokujú tieto dve slova? Prosím, nemolia. No, nie, ďalej. No, guľa. Lopta. Lopta, no. Zase partia, ktorá pôjde, alebo ktorá si vybrala fotografiu, tak my zase budeme pracovať s guľom ako s objemom. Čiže ja vám potom presne vysvetlím. Viete, tvorivá diania nie je o tom, aby sme prikazovali, ale aby sme porozprávali sa, aby sme tvorili. A tvorili, čo sa týka slov, tvorili, čo sa týka fotografie, hliny, aby sme to všetko točili a vytvorili takú spoločnú prácu tvorili. Samostatná fotografia ani nie je tak o fotení, ako o myslení, rozmýšľaní, o tvorení. Stačí jeden som, že áno, alebo... Môže by sa proste tak ako... Môžeš kľudne. Keď fotím vonku, to nie je tak ako tu. Že len tak fotím, ale teraz to je viac, akoby, neviem, iné je to určite. Proste ma to baví. Som chcela dať všetky skúšať. Podľa mňa nejaké dobré skúsenosti ďalej, lebo napríklad ja beriem fotografovanie ako moje hobby v voľnom čase, lebo mám hodne. A tento kurz mi dá to, že môžem spoznať ďalších nových ľudí, naučiť sa čosi viac o fotografovaní. Ma naučí novú techniku fotenia a že mi pomôže s usmernením vo fotení. Všetko. Okolo fotografie? Áno. Ja si myslím, že v dnešnej dobe veľkú rolu zahrala už samotná reklama, pretože naučila mladých sa trošku ináč dívať na svet, na predmety, vnímať ináč symboliku, skratky a hlavne ten vizuálny obraz poňať ako čítanie nejakého románu, ale v veľmi skrátenej podobe. Fotografia nie je iba o stlačení spúšťa, ale o rozmýšľaní. 80% je tam príprava a 20% už iba stlačenie spúšťa. Problémom aj tak, že tú hlinu treba vlastne prebúžiť a z nej niečo vyčarovať z tej uličky. Takže my teraz prejdeme k tej praktickej časti vlastne. Vy sa budete snažiť svoju myšlienku povedať, aby sme ju mohli preniesť vlastne do technológie. Technológiu vlastne zvolíme podľa toho, čo chceme robiť. Ale keď budeme pracovať s tou hlinou, tak voda sa bude odparovať, preto si trošku pomôžeme. Hej, toto už je... Prečo si vybrala práve modelovanie hlinou? Lebo sa mi to páči. Mám niečo ukázať, to robíš? Počkaj. Stačí, hej? A na tom plátne si môžeš vyrezať to rybko, tu sa ti neprolieka, hej, to budeš vedieť odrobiť. No, to máš. Dobre? A teraz ty, ukáž, čo si spravila. Čo práve robíš? Anielika. No už máš teličko, dobre máš stať. No tak Čo sa rozhodla spraviť? Super. Domček. A teraz si správ, Domček? Vajka, si asi správ si. Držím ti palce. Dobre, super, suša. Si sama za sebe vyberš, Žbetka Dinoková. A baví ťa to? Prečo si sa práve toto vybrala? a potom spravíme sa ho do zvyšku. Dobre? Modelovať z hliny. Len z hliny? Hej, no tak dobre, také šúrky, ale... Aj doma si bežne tak robíš, že dobre, že ma modeluješ si. No, z plastelíny. Dobre, ďakujem. Tá tretia skupinka, ktorá chce ísť na to video, tak vlastne oni budú mať to najťažšie, lebo oni budú musieť urobiť nejakú reportáž, zdokumentovať a vytvoriť z toho všetkého, čo my tu budeme robiť, nejakú konečnú verziu, že keď sa to pustí neznámym ľuďom, čo tu boli, čo tu neboli, aby vlastne vedeli, o čom sme dnes rozprávali, čo sme sa naučili a o čom sme hlavne rozmýšľali.